Kúpil som si svoje prvé štvorky zo Signature. Resellujem už viac ako 3 roky, no doteraz som si ešte nedopral žiadne štvorky a presne preto prišiel čas, aby som si konečne aj ja nejaké doprial. Vybral som si tieto, zlá veľkosť. Vybral som si poriadne chlapskú veľkosť, veľkosť 42 je moja, keby niečo, tak mi môžete povedať, že som midget, lebo 42 je malá, mal som 41, ale vyrastla mi noha, to tam nedávaj, Mikel. A vybral som si tieto podľa odborníkov, buď ma budete hejtovať alebo milovať, ale mne sa tá teniska ľúbi a ja si kúpem tenisky kvôli tomu, že mne sa ľúbia. A nemôže to byť nič iné ako Reimagine nové bredy, presne tie, čo dostala Kiara, a zabudol som k ním dať si jednu vec. Ako by som si mohol kúpiť nové tenisky bez shieldov, však nechcem ich mať pokazené hneď, ne? Čo si ak? Nakupuj. Takže keď už tam mám konečne shieldy, tak môžem si ich ísť vyskúšať, pretože ich budem mať teraz prvýkrát na nohe. Nejdem si ich teraz